V imene Otca i Syna i Svätého Ducha, sláva Ježišu Kristu. Pozvaní vo Kristi, bratia i sestre, dnešný deň máme najsmutnejší deň v roku i pre ľudstvo je to najtragickejší deň, pretože my ľudia sme v dnešný deň zabili Hospoda Boha. Je to tak silno, to znie, tak až bym povedal tak hrubo, že ľudia zabili Boha. Ale skutočne je to pravda. Za to, že Isus Hristos bol Boží syn, ten bol Boh, bol druhá Božia osoba, bol to Bohočelovík, ktorý zišiel na zemlju, žeby zachránil ľudský rod, žeby zachránil nás pred hrichom, do ktorého upali Adam i Eva, žeby Adamo i Eva, Evu vybral zo pekla, žeby od hrichu ich zobral do sviatosti, k sobi, do Carstva Nebesného. Vin prišiel na zemlju, narodil sa i my, ľudia, čerez týchto Židov, ktoré zavidili mu, ktoré môže to tú slavu, že vin pomáhal ľuďom a ľudia ho za to obdivovali, ľudia ho ľubili, tak Židia ho rozpiali. Ale nemôžeme to šmarať na Židoch. Je to aj naša zodpovednosť. Každého jednoho z nás, jak ľudský rod, my jak ľudský rod sme Boha zabili. Vin prišiel, žeby naše hriechy umertvil, žeby naše hriechy rozpial na kresti, žeby nám pomáhal, žeby nás izbavil od všetkých našich hriechov, žeby nám pomáhal vo v našich bolízniach, vo v našich problémoch a ťažkostiach a my sme ho zabili. To je, bratia i sestre, veľká tragédia pre ľudstvo, ale Hospod Boh priniesť tú najvyššiu obeť i to je smrť za to, že by my sme mohli žiti. Vin znal, že toto bude, vin znal, že to sa stane, že toto ľudia mu zrobiat, ale znal aj to, že nezostane to len pri smrti, bo nám sa vidieť, že smrť to je konec. Proste človek žije, proste rozvíjača, rosne, jak malé dieťa, proste naučiča chodiť i všetko, potom je dospelý, užívať si život, potom je starší, užívať si starobu a potom odrazu umre. A si dúmame, že to už je proste všetko vybavené, že už to skončilo, že skončil ľudský život, ľudská púť, púť človeka po toti zemli. Ale neuvedomujeme si jednu vec, že práve to tá smrť Hristova nám otvorila nový život. Isus Hristos sa narodil, Isus Hristos umer, ale vin znova ožil. I práve čerez toto jeho smrť i my môžeme ožiť. I vin znal, že za nás bude trpiť na kresti, že prinese toto najvyššiu obeť, že bude musieť podstúpiť smrť, ale vin znal, že voskresne. I pre nás je to veľká nádej i veľká šanca, že by my sme s ním žili. Bratia i sestre, to, čo Židia mu zrobili, i my ľudia, čo sme mu zrobili, to bola strašná vec. Isus Hristos trpil hroznými mukami. Neznáme sa ani predstaviť, je minule čítal, kde si, jak je ten proces ukrižovania, že jak človek umerať. To bola najkrutejšia smrť z toho dôvodu, že to bola barz bolestivá smrť. To najväčšie vrahové, najväčšie zbojníci, najväčšie nedobré ľudia, najhoršie ľudia boli zabijané v tom čase, keď Hristos žil týmto spôsobom, ukrižovaním, rozpiatím. A keď im pozeral, že tam z medicínskeho hľadiska jak to všetko prebiehalo, jak mu perše, jak ho rozpiali, tak tým, že mu prebili vlastne ruky aj nohy, dali vlastne klinec na jednu aj na druhú ruku, takisto aj na jednu aj druhú nohu, vin proste sa musel utrimať na týchto rukách. Takoj po krótkom čase, perše, čo sa stalo, sa mu vyklbili ruky a potom postupne aj nohy. Vin vysiel s vyklbenýma vlastne týma rukami a vyklbené, ja im mal vyklbené kolino, to boli proste nenormálne múky, akože, hej, ja tu proste
pokiaľ mi to dali do kope, tak to trvalo asi, dajme tomu, 5 hodiny, ale bolest to bola neskutočná. Dali mi síce injekciu od bolesti, takže dalo sa to vytrimať, ale jomu nedali žiadnu injekciu. A vin 6 hodin tak bol, a to len za to Hristos tak skoro umer, bo bol mučený pred tým, čiže bol už vytrapený. Ale to boli hrozné hodiny, ktoré Hristos prežíval na kresti. A potom ďalšia vec, keď už začal vykrvávať saty, hej, bo proste tekla mu krov zo z tých jeho rán, tak potom prišli ďalšie proste problémy. Začalo mu srdce proste jakéby na porožňo byty, nemých dýchaty, ša mu proste tam v hrudi, hej, toto mal problémy za to, že mal vyklbené toto ruka a nohy a srdce strašne ťažko proste pracovalo, nebolo okysličované a tak dále, hej, to môže zdravotníci to lepšie znajú. A vín musel proste, keď sa chcel nadechnutý, tak musel robiť určitý pohyb, že by mých vlastne uvoľnitý, hej, proste si aj pľúca. A toto pohyby, to boli obrovské bolesti pre neho, bo mal všetko povoklbované. Čiže neskutočné bolesti prežíval ten, kto bol raspiatý. A potom nakonec, napokon, umeral proste, hej, tam boli ďalšie, hej, či zlyhanie srdca bolo a tak ďalej, ale bolo to tam opísané bardzo podrobne. V každom prípade my si neznáme ani predstaviť, jakú veľkú obeť prinies, jak strašný terpil Hospod Isus Hristos. Nelen bičovania, nelen proste prebodnutia so skopijom jeho rebra, nelen urážky, proste chodili ľudia okolo neho, iša pohoršovali. Aha, ten, hej, ktorý chcel postaviť postavenú cerku, chcel zboriť a potom ju zase chcel za 3 dni postaviť. Ta teraz najša ukáže, teper najzejde zo skresta, naj ukáže, že je skutočný Boh. Ale oni si neuvedomovali, že vin hovoril o chrámi svojho tila, že ten chrám skutočný, oni zabijú toto jeho tilo, ale o 3 dni ten chrám bude znova postavený. Čiže vin znova voskresne. A proste ďalšie veci vin musel trpiť od nich. Tote, ktoré mu išli v nedíľu, na kvitnú nedíľu špívali Osána vo vršných, blahosloven hriady vo imne Hospodne. Ho oslavovali, tišili sa z neho, už je dneska pietnica a oni sa z neho vyšmívajú, oni mu ho uražajú. Išli dokonca aj zbojník, ktorý bol na ľivý strane od neho, išli aj vin ho provokoval určitým spôsobom. Varič, a keď je Boží syn, však zejď zo skresta, zachraň sebe aj nás a budeme zachranené. Ale ten, čo bol na pravý strani, hvarič mu, tá ty sa nebojíš Boha, my sme odsudené za to, že sme zle robili celý život. Ale vin nič zloho nezrobil a vin takisto tu terpiť, jak aj my. Hej, a za to mu Hristos potom povedal, že ty budeš perší so mnou v raji, keď ho poprosil ten zbojník, že by si ho náhodne spomianul v Cárstve nebesnom. Čiže, bratia i sestre, skutočne obrovskú obeť za nás Kristus prinies a od nás vin nič nechoče, len že by sme prijali toto jeho obeť, že by sme prijali Krista, že by sme prijali jeho do svojho srdca, že by Kristus sa stal naplňom našeho života, že by vin sa stal filozofiou našeho života, že by vin sa stal peršem vo v našom živote, na peršem míste, že ho bol Hristos. Nie je to možno až také ťažké, preda koho to možno je bardzo ťažké, ale snažiť sa, že by sme naozaj dašto zrobili pre toto spasenie. Vidno od nás len choče, že by sme chotili my byti so s Hristom. I o to treba sa snažiť, i keď vidíme Krista v hrobi, i keď ho cilujeme, že by sme si toto uvedomovali, že to bolo za nás i za naše spasenie všetko prinesené, toto, čo Hospod Boh za nás podstúpil. Naj nám Boh pomôže, že by sme zmenili svý život k lepšomu i že by sme vece ľubili Hospoda Krista, jak môže doteper, i že práve to tá veľká piatnica bola
pláčom, ale ne nad Christom, ale nad samým sobom i zmenom našeho života. Naj nám Boh pomôže i dá nám silu i všetkoho dobrého naj nám daruje vo v toto strastné dni. Amin. Sláva Jesu Christu. Molitva.